Vítajte, milé romantické duše, u ďalšieho dielu z vynikajúcej hry Beyond a Steel Sky. Budeme pokračovať ďalej, no a čo nás čaká, čo nás neminie, samozrejme to, aby sme odozdali tomuto typkovi, ktorý sa skrýva za tým stolom, tú pálenku, ktorú sme získali v predchádzajúcom dieli. Poďme mu ju zaniesť, milí diváci. Ahoj, mám tu pre teba domácu pálenku, takú, ako si práve vyrobil. Čo tam máš, nejaký Linux? Sorry, I was away with the fairies there. Any progress with my moonshine? You're in luck. I've got it. Jasné, však ja som mu získal v minulom dieli. Security droid wasn't up to much. He won't be bothering you anymore. Good man. Now give me that bottle. On si to otvoril asi ústami. To je zaujímavé. So, what do you want to know? Chcem vedieť Graham Grundy. I'm afraid I've got some bad news about our friend Graham Grundy. Yeah? Neviem, či by som ho mal takto spak ruky informovať. He's dead. Je mŕtvý totižto, kamoško. Oh, nuts. Damn shame. He was a lovely guy. Lovely. So I hear. Anyway, I'm borrowing his ID. You are? And how's that working out for you? No zatiaľ to celkom dobre funguje. Some technical problems. Well, you've come to the right fella. I'm having some issues with my U-chip. Can you help? You bet. Mám nejaké problémy občas, to je pravda. Well, there's Nejaké a také jak weird erory. security flag on Graham's ID. Maybe that's why I can't access his messages. Aj Greta to predtým videla, nejaký problém, že sa tam vždycky opakoval. My U-chip, they notice the error. A mentor from the Ministry of Well-being is investigating it right now. Hej, potreboval by som to opraviť. And you came here. You know they can track those things, right? I guess. We need to get that flag removed immediately. This could bring down my entire operation. Jakú operáciu? Ty si doktor? What do you need me to do? Quick, get your hand on my workbench now. Okej, daj ruku na... Okej, dáme tam ruku, aj keď sa mi to nejako extra nezdá. To stop you getting away, you idiot. What's the cleaver for? What do you think? One more U-chip for my trade, and 2 more thumbs for my collection. Now hold still, while I focus on your wee digits. On mi chce odseknúť ruku, kámo. On mi chce odseknúť ruku, kámo. On mi chce odseknúť ruku, kámo. That's the thing. Okej, asi sa mu to nepodarí, lebo som mu okamžite jednu mlaskol. Nobody's ever got the best of Jimmy the Thumbs until now. Jimmy ho Čo? On sa volá Jimmy Palečka? Aha, on nie je lead, kámo. No, podľa mňa si hovoril, že si lead. Everyone's got to have a hobby. What's wrong with stamp collecting? Zbieranie známok je lepšia hobby, podľa mňa. Alebo motýlo, lebo na to môžeš nahovoriť ženu, že ukážeš žene motýle, chápeš? A potom bude mať tá žena motýliky v brúšku z toho, samozrejme. Lebo sa do teba zamiluje, tak som to myslel. Povedz mi, kde nájdem skutočného líta. In a place too hot for the likes of you. Folks call it the Hellfire. Ja že je v saune. Jimmy. And with that, Jimmy passed out. Looked like I'd have to find the real lead on my own. Čo mám s týmto vlastne teraz urobiť? He passed out, which was probably for the best. Time to find the real lead. On tu má ešte dokonca na tých obrazovkách palec za ruku, kámo. Pozrite na to, na tých monitoroch. I wasn't going to get anything more out of Jimmy for a while. There was a strange smell of almonds. I realized what the unicorn was made out of. Plastic explosive. To je plastická trhavina, kámo. Rybu nemôžem zobrať. Počkaj, sekáček si môžem tiež zobrať. Takže už ďalšie prsty odsekávať nebudeš, teda maximálne nie s tým sekáčkom, kamoško.
To je všetko, čo tu môžem zobrať? Ja by som chcel ešte nejaké ďalšie veci. Čím viac veci, tým lepšie, milí diváci. Možno budeme potrebovať tú trhavinu, chápeš? Počkaj, není tu niečo v nápovede? Mali sme sa pozrieť do nápovedy. Nápovedy bývajú dôležité. Takže. Zmínil sa o pekelném klubu. Zmínil sa o pekelném klubu, to som si všimol. Ale kde ten nejaký pekelný klub je? Počkaj, opýtame sa tohto droida. Aha, asi sa ho neopýtame. Dobre, nevadí. Na niektoré otázky je tu predsa Greta. Nepotrebujeme sa pýtať. Počkaj. Ja to tu pre istotu preskúmam, pretože si zober, že teraz sme získali 2 nové veci do inventára. To je fantastické, milí diváci, pretože môžeme to potom neskôr potrebovať. Otázka znie, kam teraz ísť? Asi musíme ísť preč, alebo niečo. Ukáž? Choďte do kotóny a prehliadnite si pec. Povedz mi, že ako by som na toto prišiel bez nápovedy. To by mi asi nikdy nezapadlo. Ale pôjdeme teda do kotolne. Ale je to veľmi nebezpečné, pretože ten maniak, čo rád odrezáva prsty, sa môže zobudiť. Dobre, že som mu odobral z jeho vlastníctva ten sekáčik, samozrejme. Dobre, čiže máme sem a máme si pozrieť pozorne pec. Takže, milí diváci, možno, že pomocou tej peci, bude za tou pecou nejaký skrytý vchod, pomocou ktorého sa dostaneme do toho pekelného klubu. Ináč ani by som sa moc nad tým nečudoval. OK, z tohto asi nič neurobíme. The main ingredient of Leeds moonshine appeared to be spangles. The crazy drunk had mentioned the Hellfire Club and I could just see a ladder behind the flames. Naozaj tam je! Milí diváci, naozaj tam je! Pozrite sa, vidíte? Tu je to. No ale tam sa asi tak ľahko nedostaneme. OK, máme tu ale nejaký počítač, tak možno, že použijeme na to hackovanie. Zatiaľ nevyzerá, že by sa to dalo. Možno tu bude nejaká páčka, ktorou vypneme tú pec. To vlastne spája tie 2 miestnosti dohromady, popravde. A do tej pece majú ísť tie veci, ktoré sa zošrotujú a potom sa z toho niečo spraví, pravdepodobne, milí diváci. Ja by som povedal, že riešenie bude niekde hore. Pretože tam s týmto potrubným systémom sa dá možno ten potrubný systém nejakým spôsobom prerušiť. To je vynikajúci nápad. Ďakujem, milí diváci. To je čo? To sú nejaké dvere? Aha, nefungujú. Podľa môjho skromného názoru to tak môže fungovať. To znamená, že potrubný systém najprv preskúmame. OK, a teraz čo? To je všetko. To je nejaké poškodené. Možno, že musím použiť toto. Vyhľadávání. Popravde som zatiaľ nič nenašiel. Dobre, dobre. Možno, že to musí ten... Že možno ide z niekadiaľ z inakadiaľ. Vieš, že musím možno sledovať tú trúbku, aby som to vypol nejakým spôsobom. To by ináč dávalo vynikajúci zmysel, milý divák fajnový. A ja premýšľam, že kam to všade ide. Pretože... Samozrejme, nepohrdnem nejakou tou nápovedou. Zaplamen je... Dobre, nápoveda mi moc nepomohla. To si asi každý všimol, že tam je rebrík. Možno to bude niekde hore, tej trúbky, že sa dajú nejakým spôsobom prerušiť ten plyn alebo niečo, ale tých trúbek je to fakt veľa. Takže netuším. The crazy drunk had mentioned the Hellfire Club and I could just see a ladder behind the flames. The gas that had been flowing through the pipes was clearly powering the furnace. Ale tá trúbka ide hen tam hore, kámo. To znamená, že... No, ďalšia nápoveda by sa už mala objaviť. Nájdete spôsob, jak
Kámo, tie nápovedy začínajú byť čoraz horšie. Alebo ja som čoraz hlúpejší, neviem, jedno z tých dvoch. Takže ten plyn sa musí vypínať, tým pádom tá trubka ide kam? Tá trubka musí ísť niekam von. Toto nie je tá správna trubka. Zajdeme úplne hore. Možno tu niečo nájdeme. No ja ti neviem, kámo. To je rebrík tam, ale hore sme už boli. Á, tu je nejaká skrinka. It was some sort of fuse box or switchboard. The box was corroded and wouldn't open. Prečo by nešla, však ja mám páčidlo. Okej, teoreticky toto môže byť zastavenie plynu. To je vypínať svetiel, to nie je zastavenie plynu. A vypnutie svetia mi až tak asi nepo... The gas pipe looked like it fed the furnace below. It was covered in warnings, highly explosive. It was controlled by a rusty-looking valve. Nezdá sa mi to, milí diváci, popravde. Zdá sa, že som na to aj príliš slabý. OK. The wheel was long since broken. I couldn't turn the valve off this way. The valve controlled the flow of gas to the furnace below. Svetlo asi keď vypnem, tak to sa mi nezdá, že by malo nejako pomôcť. Už by mala byť dispozícia ďalšia nápoveda. Nad ventilom sa houpal veľký znak kotvy. Okej. Aha. Zajdeme hore a uvidíme, milí diváci. Vypínať svetiel? Svetla nemusíme vypínať, či? Akože na niečo to tam je, že sa dá svetlo vypnúť, ale z akého dôvodu? Absolútne netuším. V každom prípade hore je nejaká kotva. Kotva by nám mohla teoreticky pomôcť. Ale ako? The old sign was an anchor held by a hastily fastened cable. It had seen better days. I slid the crowbar under the cable, though I wasn't sure what I hoped to achieve. Zaujímavo som to vyriešil. A teraz čo? Akože som zastavil ten prívod plynu? Milí diváci, chcem vás upozorniť na veľmi dôležitú vec. Toto doma rozhodne neskúšajte. Lebo nemyslím si, že je nápad zastaviť plyn pomocou toho, že vyhodíte niečo, dá sa povedať, že do vzduchu. Aj keď to akože som nevyhodil do vzduchu, ale... Rozumieš ma, že som to poškodil? Nemyslím si, že to je moc bezpečné, aby tu unikal plyn. The pipe had been cracked by the falling anchor. Gas was leaking out. The sign was no longer a hazard, but the gas sure was. Neviem, že na čo by som vypínal svetlá. Aby to nevybuchlo alebo niečo? Je to možné, netuším. Alebo teraz, keď to zapnem, tak vybuchne to. Ináč čo je dosť možné, lebo tam bude iskra. Nič sa nestalo. Tak aký dôvod by som mal vypínať svetlo? Rozbité svetlo. Ja tomu nerozumiem, tam mám dať plastickú trhavinu, alebo čo? Je to ním skontrolovať, či náhodou už neprestal ten plyn tam
ako keby byť v tej miestnosti, kde bola tá pec. Nemyslím si, že to zafungovalo, pretože ešte tam možno prúdi nejaká časť toho plynu. Alebo ja neviem teraz, čo sa vlastne stalo. Pretože mám aj trhavinu, mám aj... No proste, chápeš. Ale páči sa mi nejaká takáto hra. Najviac sa mi páči na tom to, že ťa to nenechá. No ten plyn tu stále funguje. Takže ešte stále sme to nedokázali všetko nejakým spôsobom vyriešiť, milí diváci fajnoví. Zdá sa. Ukáž, preskúmať? No to som si uvedomil, ale prečo to ešte nie je vyriešené? Ešte stále sme nejako, ako keby, na tom tak, že ešte to nemáme vyriešené celé. Takže neviem, že čo musíme ešte urobiť, ale samozrejme nápoveda nám povie. Ukáž? OK. No, presne to som si myslel, ale zdalo sa mi to akože brutálne to tam nejako vyhodiť do vzduchu. Ale tá zásuvka by sa dala použiť, zástrčka by sa dala použiť ako rozbuška na trhavinu. A trhavinu práve máme k dispozícii, no tak to mi aj nehovor. Takéto nejaké riešenie. To znamená, že sem dáme proste tú trhavinu. Ale nebudeme mať potom plastickú trhavinu, som smutný. Nevadí, nevadí. Spustíme to tu, zapnúť. To asi buchne, keď tu je cutscénička, milí diváci. To bude výbuch, aký ste ešte nevideli. V živote, teda. OK, nebol to až taký výbuch ako v Mad Maxovi, ale ušlo to. Fajn, čiže pomocou tohto sme dokázali zastaviť plyn, ktorý tam bol. OK, myslel som si, že bude stačiť iba to, keď uzavrieme to potrubie, ktoré sa uzavrieť nedalo. Ale nech sa páči, nech sa páči. Je mi to absolútne jedno, ako sme to vyriešili, ale nepáči sa mi poškodzovať veci, lebo nejakým spôsobom sme to tu všetko poškodili, aby sme sa dostali ďalej, ale OK. Keď nebola iná možnosť, účel svetí prostriedky. Dobre, dobre. Čiže teraz pôjdeme cez tú pec a tam bude možno ten klub alebo niečo. No tak to som zvedavý. Dúfam, že aj vy, milí diváci. Toto by ste mali byť aj vy maximálne zvedaví, že čo tu bude. OK. Nejaká zvláštna miestnosť tu je. Je tu aj mikrovlnka a trezor. Zdá sa, že tu niekto býva. Ale tu sa nejaké dievča smeje. Nakoniec tu dievča bude líd. To by aj nehovor. To čo je? Ona tu kradne klávesnicu. Hey kid, are you all right? Late. Počkaj, on je za mnou. Late. Oh. Is that What? a Shreebman port? Shreebmanov port. Leet? Yeah. Hold your bill, be poppy. Grown-ups are talking. Now, you. Why are you pretending to be Graham Grundy? How do you know that? My system flags every U-chip that walks through that door. And you are not Graham. Correct. Is he dead? Yes. Did you kill him? No. I just borrowed his ID. I see. I see. Okie-dokie then. Start talking. Prečo mám ja začať hovoriť? How do I know you're really Leet? Said I was, didn't I? The last guy I met told me he was Leet, and that didn't end well. Ah, that'd be Jimmy. He tried to cut off my thumbs. Sounds like Jimmy. Deep down he means well. Čože? On to myslí dobre, že mi odsekne prsty? OK, to znie fajnovo. Who's the girl? Her name's Poppy. She's a Gaplander. Graham brought her here. Told me he'd found her wandering around somewhere. Like kidnapping? Jeez! Who said anything about kidnapping? No. He was trying to help her. He thought she might be connected. Connected to what? Prepojená?
Or maybe nothing. Well, that narrows it down. Listen, pal. Graham had a loop, and he kept me out of it. OK. Why all this attention on my Shriebman? To by ma zaujímalo tiež toto. Because, man, it's a Shriebman port. Do you have any idea how rare that is? No ja neviem, aké to je vzácne. Having mine out. See? Poppy. Why does Poppy laugh all the time? Weird, huh? It's like someone turned the happy knob all the way up to 11 and then snapped it off. Graham never talked about it? Like I said, me and Graham had a strictly need-to-know relationship. Okay, so what's your connection to Graham Grundy? To by ma tiež zaujímalo. Graham? Oh, he was just an acquaintance. No to How určite. do you know about me and him anyway? Graham's wife mentioned you by name. She what? And I suppose she told you where to find me? No, that bit was easy. I just used the tracker. Whoa! A tracker? Yes, a toy tracker. In that Bilby. Bilby! Songbird's Bilby had somehow ended up in the young girl's hands. Oh, Graham! You amateur! Sounds like he was more than just an acquaintance. To mi pripomenulo toho, čo mal tie bábky. I'm the genius who put the masked demon and the data blocker on his ID. I took in the girl when he brought her to me when I knew I shouldn't have. Bilby toy tracker. Stupid, soft-hearted, stupid Graham. Dátové bloky? Skúsime dátové bloky sa You opýtať. said you put a data blocker on Graham's ID. Yes, but a fat lot of good it does when you tell everybody about me. Hey, Graham? Ale ja nie som Graham Graham. want his own data blocked. Hell if I know. I run a tech service, not a chat show. Zatiaľ som nič nezistil, kámo. First was something to hide his own data from. Prying eyes. And the second thing? A way out of the city. Just for a day. Being an absolute bleeding genius, I manage both. Hence the masked demon. Maskovací So if démon. I want to find out what's going on here, I need to get rid of Graham's data blocker, yes? Yes. Can you remove it? Oh. Yes. But no. Graham's little disappearing act has totally messed with my mojo. Whole new level of security has been added to the Minos gateway. I can't get in without my masked demon triggering every damn security protocol. OK, to sú every minute. hackerské Can't get terminológie, rid of my kámo. masked demon without getting in. Basically, I'm saying Minos is out and it's a link space thing. You wouldn't understand. OK. You remember Link Space? Yes, finally. I was beginning to think I was the only one in this city with a brain. That said, you may be the only one in the city with a Shriebman port. Which means, today might turn out to be a Ho, good day ho, after ho! Ten sa normálne zmenil na Santa Clausa, kámo. Follow me. Poď za mnou, a nestiahol som sa o všetko opýtať, čo som chcel. Chair? It absolutely is. And I suppose you want me to sit in it. You've got a problem with your ID. I've got a problem with mine. The solution to both our problems lies in Minos. But thanks to Graham Strašne zvláštne vlasy má, kámo. I can't access the system. So how do we get in? Via link space. There's a back door into Minos. Zadné dvere. I'm the only man Dobre in preložený this city backdoor, with a kámo. functioning link space chair. And today, the only man in the world with a functioning Shriebman port walks through my back door. I need you to do this. You need you to do this. Poppy needs you to do this. Celý svet potrebuje, aby som to urobil. Universe needs you to do Tak this. dokonca vesmír. Graham's account was stopping me finding out more about him. It sounded like Leet really could help me get rid of it. I needed to do what he said. Tak ale je to nebezpečné, podľa môjho skromného názoru. Čiže mám si sem sadnúť. Počkaj, ja ešte skúsim niečo z neho dostať. I could see a few errors in Leet's calculations, but I doubted he'd appreciate me telling him. So you need me to reach Minos through link space? Correct.
Ready to strap in? Mám ďalšie otázky. Oh, come on, man. Leet wants his Minos back. Ja chcem vedieť toto. I'm looking for a boy called Milo. He was kidnapped 2 nights ago. I tracked him here, to Union City. Hey, Poppy! You know a boy called Milo? Bilby! Not Bilby. Milo! Bilby asi z Pána prsteňov. Bilbo, kámo. Really don't know any more about her? Hey, I'm just the babysitter. OK. Actually, I'm good to go. What's the worst that could happen? No asi najhoršie, čo sa môže stať, že zomriem, by som povedal. Lead? Relax. You've done this before, right? No a ja sa bojím teraz, ale... Hey, it's like riding a bike. First thing you gotta do, make your way through link space to the Minos portal. Is it easy to find? Maybe, maybe not. But link space should be completely empty these days. Minos portal. Then what? Find your way to the ID data center. Bring up the accounts of Graham Grundy and Elliot Richardson. Whoa. Who's Elliot Richardson? Duh. Elliot. Aha, to je tvoje kódové meno. What's next? Eliminate the masked demons and the data blockers on both our accounts. Piece of pie. Easy as... Prečo to neurobíš ty, keď to je také jednoduché? Lebo nemáš Schriebmanov port. Then clear your software from our accounts. It's really that simple? Uh-huh. You'll figure it out. You seem like a bright spark. Now, let's fire this baby up. Can't wait to see if she still works. Hey? Whoa, still works. What are you... Čo? Možno to nefunguje, kámo? Chcem mi chceš povedať, že to máš nejakú starú rachotinu, ktorá mi odpáli hlavu. A hlavne si neškrab zadok. Okay. Hold on to your brain. Kámo, on si tu chodí v boxerkách. I meant figuratively. Figuratively je dobré slovo teda. To znie nebezpečne, toto aj vyzerá, milí diváci. To čo je preboha? Toto. Milí diváci, toto vyzerá fantasticky, ale necháme si to na ďalší diel. Dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Ak áno, nezabudnite mi do komentárov proste napísať váš postoj alebo pohľad, ako sa vám páči táto hra. A ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.